Ja ti mám, človeče, v poslednom čase trochu problém so slovom pravda. A stretávam často ľudí a raz sú to ľudia vedy, raz sú to ľudia proste z bežného, všednodenného života, ktorí sú svate presvedčení, že pravda, ktorú vyznávajú, a to nemusí byť rovno pravda náboženská, filozofická, spirituálna, ale pravda, ktorú vyznávajú, napríklad o tom, o čom bol november 89, o čom je Fico, o čom je súčasná spoločnosť, je proste betónová mohyla, ktorú nezničí žiadna kanonáda. Keď sa takíto ľudia ocitnú v špičkovej politike, tak to je katastrofa prvého rangu. Hej. Lebo s nimi sa nedá proste diskutovať o ničom, iba o ich pravde. Keď sa ocitnú vo vede, keď sa ocitnú v týme, ktorý má riešiť nejaký problém, katastrofa je kdeľo. Ale keď sa ocitnú aj vo verejnom priestore, kde sa diskutuje o niečom, tak si postavený pred obrovský otáznik, akože čo s tým? A čo s tým? A ja, trvalo mi to strašne dlho, ja som tak anarchoidný človek trošku, trvalo mi to strašne dlho, keď som pochopil, že ideálne je nechať týchto ľudí, aby vyjavili svoju pravdu, svoju vieru, svoje záujmy, svoje inštinkty, svoju inštinktívnu gravitáciu, k čomu si. A že vlastne v tom obsúvaní týchto rozmanitých pohľadov na svet, ak tam existuje dobrá vôľa, vykričník, dôvera, vzájomná, vykričník, že to má obrovský zmysel, obrovský zmysel. V čom? Ja som, a práve to ti chcem teraz povedať, ja som proste tušil už minulý rok, a už na začiatku minulého roku, že tento rok bude pre mňa zimomriavkovitý, pretože ja nemám rád verejné rituály a také tie kladenia kytíc a kravaty. Že proste to 30. výročie, že to bude taká skúška, aby som povedal, odolnosti ľudí voči rozmanitosti pravd vzťahujúcich sa k tomu novembru 89. A oslovil som partiu ľudí, z ktorých som väčšinu poznal, cítil som k ním dôveru. A vedel som, že ich osobné príbehy sú veľmi dramatické, ale súčasne sú zakotvené do toho novembra 89, rovnako ako sú zakotvené životy všetkých občanov Slovenska, Čiech a tohoto priestoru, pretože sa zmenili ich životy, evidentne. A vôbec som nezasahoval do toho ich rozprávania. A ten výsledok bol pre mňa fascinujúci. A čítať si rozprávanie Olgy Válkovej, ktorej zavraždili, a dodneska sa nevie presne, kto bol objednávateľom a jak to bolo, manžela skvelého Ernesta Válka. Čítať si výpoveď, ja neviem, Jana Urbana, ktorý bol šéfom občianskeho fóra v Českej republiky po novembri 89, ale keď sa prvýkrát pozrel pozorne do očí ľuďom, ktorí nastupovali do špičkovej politiky, tak proste zavrel dvere, odišiel a už sa tam nikdy neobjavil a začal sa túlať svetom ako investigatívny novinár. On bol v Nikaragui, on bol v Paraguaji, on bol v Chile, on bol v Sýrii, Iráku. Zakladal človeka v tiesni proste a našiel si tento život. Je tam príbeh Vojtecha Sedláčka, ktorý bol šéfom koordinačného centra občianskeho fóra a zmizol z politiky. Je to príbeh človeka, ktorý robil špičkového manažéra vo veľmi významných firmách, iba do chvíle, kým začúchal, že tam niečo smrdí. A v tej chvíli on proste povedal všetko, čo mal na srdci, zavrel dvere, odišiel, nekúkal sa na výplatu, na profity. A nie je náhoda, že to je jeden z mála ľudí, ktorý dneska má inštitúciu pre bezdomovcov a ľudí na okraji, a že metóda, ako rieši tento problém, spočíva v tom, že tým ľuďom umožní, aby si sami
realizovali cestu, ktorú považujú pre seba za ideálnu. On toho človeka na tej ulici zoberie za ruku a ide s ním na úrad pre sociálne zabezpečenie, na VZP, ale nedá mu peniaze do klobúka. Naučí ho proste žiť. A z desiatich takýchto klientov jeho organizácie sa 6 z desiatich sa vráti do normálneho života. Ale aby toto mohlo robiť, tak najprv si musel vytvoriť pevnú pôdu pod nohami a pevná pôda pod nohami je jeho podnikateľská aktivita. A nie je náhoda, že súčasťou jeho podnikateľskej aktivity sú napríklad pobocky pre invalidných ľudí a odkázaných ľudí. A jeho esej je neuveriteľná, pretože hovorí, že pomáhanie je nebezpečné slovo. Ty musíš byť parťák tým ľuďom, ktorí sú. Ale je tam potom neuveriteľné. Ja hovorím o príspevkoch ľudí, ktorých som zmobilizoval do tejto akcie, aby rozprávali svoje príbehy. Je tam aj mladý chalán, ktorý sa volá Jakub Pole, ktorý sa narodil v 90. roku, ktorý nemá tušenie o tom, o čom boli naše životy za komunizmu. On nemá vlastne ani tušenie o tom, o čom bol november 89. Ja ho poznám. To z druhej ruky. A on nás poslal všetkých pekne, krásne, tú generáciu, ako som ja, on nás poslal všetkých pekne, krásne do kýbla. Hovorí, nechali ste nám tu na zasraný svet a teraz je na nás, aby sme to dotiahli do konca. A ja mu nemám ani sekundu za zle, že nás posiela do toho kýbla. Ja mu držím palce a celej týto generácii mladých ľudí za slušné Slovensko, by sa im to podarilo. Iba cítim do prčíc, že by možno mal o tom novembri 89 a o tom živote zákony sme vedieť trošku viacej. A že to odsúdenie šmahom ruky ako nemusí byť produktívne, ale je to kreatívny chalán a má život pred sebou. No a ak mám z niečoho radosť v poslednom čase, tak mám radosť z toho, že týchto 16 príbehov, alebo ich 16 dohromady, ja som povedal 3 alebo 4, že týchto 16 príbehov sa ocitlo na jednej hromade a že keď má niekto srdce a hlavu na správnom mieste, tak by po prečítaní týchto príbehov mal zistiť minimálne 3 veci. Tá prvá, že každá, aj tá najvýznamnejšia historická udalosť znamená pre každého človeka niečo iného. Že tie interpretácie sú od človeka k človeku iné. To druhé, čo by mal pocítiť, že to bola ale naozaj významná udalosť. A to tretie, čo by mal pocítiť, že tie rozdiely v tých interpretáciách, že tie rozdiely v tých príbehoch, že to nie je proste nejaký režim nad nami, ktorý nás proste dokopal aj k osobným karambolom a katastrofám, ale že sme to do značnej miery my sami, ako sa dokážeme nielen uberať to svojou cestou, ale aj vyrovnávať s tými karambolmi, ktoré ma postretnú na tej ceste. No, ty si začal tou pravdou. Tak vráťme sa k tomu slovíčku a tak možno je to naozaj úplne hlúpa otázka. A možno tá otázka popiera všetko to, čo si tu povedal. Aká je tvoja pravda o novembri 89? Je to osobná pravda, pretože ja som bol v tom. A moja pravda o novembri 89 je taká. Lámal sa svet, v ktorom sme prežili svoje detstvo, mladosť a dospievanie a kus dospelého veku. Lámal sa ten svet. Lámal sa spôsobom, ktorý sme považovali za nádherný a zázračný, pretože sa lámal od neslobody k slobode. Ja osobne k tomu dodávam. A lámal sa za mojej aktívnej účasti, to znamená, že je to heroické obdobie môjho života. A súčasne musím povedať, a to, čo prišlo potom, bolo častokrát veľkou sériou sklamaní, frustrácií, osobných zlyhaní, kadekoho, ale aby som tieto sklamania, frustrácie, osobné zlyhania pripisoval na vrúb toho veľkého tresku,
aj tej udalosti, to novembra 1989, to mi teda ani vo sne nenapadlo. Ani vo sne. A nedá mi teda ešte, ja neviem, či to je dovolené, ale však prečo neskúsiť to môžem. Však ja to vystrihnem. K nárožem to vystrihneš. To, čo som hovoril, bolo slovo, ktoré sa používa veľmi často, promo pre knihu, ktorá 21. marca 2019 bude mať vernisáž, tú knihu vydá Artforum, bude to v Palfio paláci a zahradám Jakub Pole so svojou kapelou. A mimochodom, keď mi ten Jakub Pole poslal ten svoj príspevok, ktorý si hýril škaredými slovami a s obrovskou skepsou a beznádejou, tak mi napísal asi za hodinu po tom, čo mi to poslal, že čo o tom hovorím, čo na to hovorím. Som mu napísal, Jakub, bol som zvedavý, čo napíšiš, a nesklamal si. No dobre, a teraz ten názov. Mojich 30 rokov. Ja som dal tým ľuďom jediné zadanie. Nepolitizuj, nefilozofuj, nešpekuluj. Skús napísať text o tom, ako si žil posledných 30 rokov.